Avšak dáme si ešte obľúbenú rubriku Retro. Album Chaos AD vyšiel v roku 1993 a je 5. štúdiovým albumom brazílskej kapely Sepultura. Tento album znamenal odklon od ich predošlého thrash metalového štýlu. Priniesol výraznejší groove metalový a hardcore punkový zvuk. Andreas Kesser a Max Cavalera boli hlavnými autormi všetkých skladieb. Do tvorby priniesli širšie spektrum hudobných vplyvov, vrátane brazílskej perkusie. Otváracia skladba Refuse to Resist začína tlkotom srdca Maxovho ešte nenarodeného syna, čím pridáva skladbe emocionálny náboj. Album Chaos AD je známy svojim politickým a sociálnym odkazom, v ktorom kapela kritizuje násilie, represívne režimy a spoločenskú nespravodlivosť. Produkčné rozhodnutie nahrávať v izolovanom mieste v Rockville Studios pomohlo členom sústrediť sa na tvorivý proces bez rušivých elementov. Chaos AD je album, ktoré pomohlo definovať žáner groove metal.